Po demisii bývalého trénera počas minulého týždňa mladosť prevzal nový tréner Milan Mitrovic zo Šídu v súčasnosti žijúci v Bářskej Palanke. Je to osvedčený tréner, ktorý má za sebou prácu v mnohých kluboch Superlígy Srbska, Srbskej ligy skupiny Vojvodina a pôsobil aj v zahraničí. Pod jeho vedením mladosť sa na dvoch svojich posledných zápasoch stala víťazom. Zápas sa začal nátlakom hostí zo Staparu, ktorí sa snažili čím skôr dať gól. Obrancovia mladosti dobre splňali svoje úlohy a pomaly preberali hru do svojich rúk. V povoľnom kope a prvom rohovom kope pre hostí v 8. minúte ukázala sa už v 15. minúte prvá šanca pre mladosť. Todoroviť presnou loptou našiel voľného Radosavkyťa, tento strieľal, ale trafil len žrť. Odbytá lopta sa dostala Gukaňovi, avšak aj on strieľal vedľa brány. V 22. minúte mladosť dala svoj prvý gól. Bola to dobrá akcia, ktorú začal Štefek. Prihral Radosávkyčovi, ten prekľučkoval brankára hostí, ktorý vyšiel zo svojho trestného územia a akciu gólom uzavrel výborný Todorovič. Odvtedy sa hralo rovnoprávne na oboch stranách ihriska. Hostia v 39. minúte vyviedli voľný kop, avšak útočník hlavičkoval ponad bránu. Na začiatku druhého polčasu znovu sa hralo rovnoprávne. Po duele s Kováčevičom kapitán hostí Lukyť nesprávne reagoval, čo priviedlo k skrumáži, ktorá sa ukončila s niekoľkými žltými kartičkami. Bolo to podnetom pre Petrovčanov, aby už v nasledovnom útoku v 56. minúte dali druhý gól. Po prvej strane rýchlo prenikol Kania, presne prihral Radosavkyťovi, tento strieľal a bolo 2-0 pre mladosť. V 60. minúte výborný Todorovič vzal loptu domácemu obrancovi a dal svoj druhý gol na zápase. Mladosť v 87. minúte zvýšila vedenie na 4-0. Erdelian prebral loptu, prihral Štefekovi, ktorý našiel bájťa a jemu nebolo ťažko vsietiť loptu z asi 9-metrovej diálky. V nasledovnom útoku sa hosťom Evrogólom Lukyťa z asi 17-metrovej diálky podarilo iba zmenšiť vedenie domácich a tak konečný výsledok zápasu bol 4-1. Za mladosť na tomto zápase hrali Lenia, Jovánoviť, Jakuš Šproch, Štefek, Kováčeviť, striedal Bájić, Čeman striedal Erdeľan, Todoroviť, striedal Činčurák, Semartonský Kania, striedal Stoísavljević a Radosávkyť striedal Bohuš. V následovnú nedelu mladosť bude znovu hrať na svojom trávniku a súperom jej bude Celok Tisíc a Dorianu. V minulú stredu mladosť odohrala aj pohárový zápas z FK Rádničky z Radkova, na ktorom poprvýkrát na lavičke sedel tréner Mitrovič a pre mladosť debutoval, avšak sa aj zranil mladý brankár Oros. Petrovčania boli počas celého zápasu lepším celkom. Góly dali Radosavkyť v 19. minúte a Todoroviť v 91. minúte. Výsledok zápasu je FK Mladosť, FK Rádničky 1918, Radkovo 2-0. Za Mladosť na tomto zápase hrali Oroz, Striedal Lenia, Bajiť, Striedal Jovánovič, Šproch, Jakúš, Semartonsky, Bohuš, Striedal Erdelian, Čeman, Zeľkovič, Striedal Kováčevič, Todorovič, Stojisávľovič, viť Striedal Štefek a Radosávkič. V následovnom pohárovom zápase žreb spojil hložianskú budúcnosť a Petrovskú mladosť a bude to opravdivé derby, ktoré sa odohrá v Hložanoch. Svoje majstrovské zápasy v minulý víkend znovu hrali aj mladí futbalisti mladosti. Pionieri zvýťazili na svojom ihrisku RFK nový sad 3:0, chlapci zo skupiny Kohútiky tiež boli úspešní, lebo zvýťazili ako hostia nad školou futbalu Fénix 021 výsledkom 2:1 a najmladší generácie 2014 a mladší prehrali vo vrbare od celku Dunav z Báčskej palanky 2:1. Správu pre televíziu Petrovec pripravil tajomník FK Mladosť Jan Mučají.